Príjemný podvečer všetkým hokejovým fanúšikom a priaznivcom druhej najvyššej hokejovej súťaže. O malú chvíľu nás už čaká úvodné body zápasu medzi HK Gladiators Trnava a modrými krídlami Slovana. Mala mať záujem aj na tom možno postaviť sa za svojich mladších kolegov. To sme v prípade Bohunického aj videli. Ten teraz dominantný pred vlastnou bránou, ale nedokázal na puk dosiahnuť tak, aby ho odohral preč, a je tu vedúci gól zápasu. Vladimír Antonov strieľa tretí gól v tejto sezóne. Vyrovnáva tak strelecky najproduktívnejšieho Mišela Miklíka. A dokázal takýmto jemným háčikom narušiť snahu Petráša o odpálenie puku, ku ktorému sa neskôr dostal. A dokázal ho tesnúčko okolo nôh Richarda Noskoviča natlačiť až do brány. Jurákova šikovná prírávka pred bránou znamená druhý gól v zápase. Obrovská diera teraz ostala pred svetiňou Richarda Noskoviča. A Karol Korím je mužom, ktorý sa stará o gólový teč priamo pred bránou. Čo znamená jeho prvý gólový zásah v tejto sezóne. Ešte raz jednoduchá rozohrávka, prepad až trojice hráčov modrých krídel na pravej strane a následná domáca gólová radosť. A ešte jedna pekná akcia, ale Petriska už prišiel o puk. Znovu ale prečítaná domáca rozohrávka, Preisinger priráva medzi kruhy a je z toho gól! Petriska a Kľučiar sa teraz postarali o zníženie na 1-2. Počkám si na to, či ešte niekto ten puk tečoval, ale ja si myslím, že to bude nakoniec Jan Petriska, ktorý prepálil všetko, čo pred ním stálo. Aj keď celkom jednoznačne Kľučiar zdvíhal ruky nad hlavu, takže by sa o ňo nakoniec puk obtrel. No necháme sa prekvapiť, čo bude svietiť v oficiálnom zápise. Ďalšia rána z druhej vlny. Už pri početnej výhode hostí. Kľučiar pri mantineli udržal puk. Petriska sa taktiež zapája do akcie. Snaží sa nájsť spoluhráčov medzi kruhmi a tomu aj vychádza Petráš, ktorý len pred chvíľou sedel na trestnej lavici, vyrovnáva na 2-2. Tak ak nemohla byť domáca striedačka pokojná, tak teraz už naozaj nemôže byť ani spokojná. Gladiátori viedli o 2 góly, ale zápas sa vyrovnáva pri vylúčení Romana Kukumberga. Takto sa po akcii cez ľavé krídlo a pri bráne stojacom Petriskovi našiel priestor na prihrávku. Kukumberg. Antonov sa pretlačil až pred bránu a je z toho šťastný gól! Po 3/4 minúte, alebo 3/4 minúty z tretej tretiny opäť domáci získavajú jednogólový náskok. Antonov si pripisuje svoj druhý gól v tomto zápase. 41. minúta, stav stretnutia 3-2. Takto sa dokázal uvoľniť spoza úrovne bránkovej čiary a možno ani nie Antonov, ale Demos si Korčulov strieľa vlastný gól. Ďalší protiútok hostí Ožvald. Porážke sa nedostane. Kukumberg za to, áno, samostatný najazd Kukumberga proti brankárovi Noskovičovi. V 54. minúte Kukumberg navyšuje na 4-2.
Možno mu uznanlivo aj pogratuloval na diaľku syn. Na tú obrovskú skúsenosť a na to, ako obrovskou oporou pre svoj tým má byť Lukáš Bohunický. Teraz pri pohybe na obrannej modrej vyhorel a prihral priamo Kuchenbergovi na čepeľ a do pohybu. Skúsený 42-ročný harcovník a center druhého domáceho útoku. Nepresne však spracováva Kľučiar a domáci môžu rozhodnúť. Nie! Puk sa odráža od konštrukcie brány. Dráma pokračuje ďalej. Mišo Miklik ju môže ukončiť. Dvojica najpovolanejších, Roman Kuchenberg a Mišo Miklik, rozhoduje o tom, že Trnavčania dnes víťazia. A snažil sa naservírovať pred Alexa Františka Kupku možnosť na druhý gól v úvode tejto sezóny. Tomuto síce nevyšlo, ale našli sa ďalší domáci štyria zakončovatelia, ktorí sa dokázali presadiť. Mišo Miklik, Roman Kuchenberg, Karol Korím a dvakrát Vladimír Antonov, ktorí sa postarali o trnavských 5 presných zásahov. Spolupráca Kľučiara a Petrisku spoločne s Richardom Petrášom v tretej útočnej formácii modrých krídel dnes stačila len na 2 hosťujúce góly.